Rok 2025 bol rokom, v ktorom sme rástli. Výsledkami aj priestorom. Oslávili sme produktové a výrobné jubileá a otvorili novú logistickú halu, ktorá posunula náš závod vpred. No vieme, že za každým úspechom stoja ľudia. Preto sme sa starali nielen o výkon, ale aj o zdravie, fyzické aj duševné. Vytvárali sme priestor na dialóg a rešpekt. Pripomenuli sme si Deň žien aj Deň mužov a jasne sme ukázali, že diverzita a inklúzia majú u nás miesto. Naši kolegovia mali znova chuť a silu pomáhať. Darovali krv, podporili Deň narcisov, pomáhali ľuďom v náročných životných situáciách a kúpou vianočného pečiva podporili organizáciu Červený nos. Mysleli sme na budúcnosť. Spolupracovali so študentmi, vysokými školami a otvorili dvere absolventom v trainee programe. Pretože ďalšia generácia odborníkov rastie už dnes. Pozornosť sme venovali aj životnému prostrediu. Máme za sebou úspešné zelené projekty, spoluprácu v Zázrivej a dialóg o životnom prostredí venovaný tomu, ako vyrábať zodpovedne. Spoločne sme oslávili veľké chvíle. 25 rokov závodu v Martine. Aj pracovné jubileá našich kolegov plavbou na Dunaji. Ako poďakovanie za roky práce, skúseností a lojality. Spoločne sme bežali Healthcare Run, nielen pre zdravie, ale aj pre dobrú vec. Zdieľali sme vášeň k motorizmu na Veterán Day a novými súťažami pre kolegov sme posilňovali tímového ducha priamo tam, kde každý deň vzniká hodnota, vo výrobe. Zlepšovali sme každodenný život v závode, od výmeny kníh až po zálohomaty priamo na pracovisku. Počúvali sme nápady kolegov a menili ich na lepšie procesy, ktoré nás posúvajú vpred. Mysleli sme aj na tých najmenších, na deti našich kolegov. Pripravili sme školské zošity, mikulášske balíčky a počas mikulášskeho eventu sme opäť otvorili brány závodu pre celé Volkswagen rodiny. Rok 2025 nám pripomenul, že sila je v spolupatričnosti. Že keď držíme spolu, dokážeme viac. Ďakujeme každému, kto bol jeho súčasťou. Spolu tvoríme Volkswagen Slovakia.